Oľa, ale ty si si tu sťažovala, že čo my všade, kade, tade chodíme a že ty len doma, nesedíš len doma. My dve sme boli spolu v čínskej reštaurácii a mali sme perfektný zážitok, lebo oni sa veľmi snažili tie, najmä tá jedna čašnička bola hrozne milá, ale ten tá jazyková bariéra tam bola a keď prišla k nám, tak sa postavila k mne, pozrela sa na mňa a opýtala sa, čo chceš? Tak som si takto, tak som si objednala a priateľsky. Tak sme si objednali, pamätáš sa na to? A potom už to dáko tak išlo celé a keď sme odchádzali, tak nám doniesla lízatka, také akože pozornosť podniku a žúvačky. A teraz žúvačky, to som ešte lízatka, áno, tak mi dala tú žúvačku, tak sa na ňu tak pozerám, že čo? A ona povedala, žuj. A tam sme boli spolu. Ešte si také pamätám, to bol taký detail, že ona keď ti povedala, čo chceš, tak by si jej po čínsky chcela odpovedať a povedala si papať. A ona odišla a dlho nechodila. A ty si už taká ročná, že kde je, prečo teda nám nenosí. A hovorí, však tu už pol hodiny čakáme, že nám donesiete. A ona povedala, ty povedala papa. Vidíš, pamätáš si.